Zamyslenie sa nad nedeľným evanjeliom pre deti. Z Evanjelia podľa Matúša. Duch vyviedol Ježiša na púšť, aby ho diabol pokúšal. Ježiš išiel na púšť, aj keď vedel, čo ho tam čaká? Áno, Ježiš sa nebojí zlého, lebo je všemohúci a diabol nad ním nemá žiadnu moc. No dobre, a čo išiel robiť na púšť? Išiel sa stretnúť s nebeským Otcom, modliť sa, rozprávať sa s ním. Vlastne môžeme povedať, že išiel na duchovnú obnovu, kde sa modlil a postil. A je normálne, že tam prišiel diabol a pokúšal ho? Áno, keď sme na duchovnej obnove alebo keď sa duchovne v niečom cvičíme, väčšinou lepšie vidíme svoje hriechy a chyby. A vtedy sa to diablovi nepáči a chce nás zastaviť. Ale keď to vydržíme, stretneme Pána a ten nás upokojí. Ó, super! Dobre, tak idem na púšť, nech mi naši kúpia lístok. Nie, nikam nemusíš ísť, ak sa chceš stretnúť s Pánom. Stačí, keď sa modlíš, keď počúvaš, alebo čítaš Božie slovo v kostole alebo doma. Tak sa ti bude Pán prihovárať. Stretneš ho vždy v Eucharistii, len tomu musíš veriť. Ach, ostávam doma. Budem sa modliť, chodiť do kostola a otvárať si Božie slovo. Také jednoduché. Žiadna púšť. Mária, naša matka a ochránkyňa pred zlom. Oroduj za nás.